Buzz Lightyear, čiže Buzz Rakeťák, je tu. New Brawler Buzz Lightyear Legendary, takže je to legendárny brawler. Infinity Buzz Lightyear Hypercharge nekonečno, Infinity, ideme na ňo a nemá Star Powerku, Geary ani nič a najlepší teda mod je Cyber mod. Ultimátka je mega dobrá. Porajte sa na to poka, hej, na toho poka. Boom. Takže čaute, som pri novom videu z Brawl Stars a dneska takto máme nový vianočný update a Toy Story má Disney Pixar sú konečne v Brawl Stars. Máme tu nové pozadie, Club, Mega Tree, Buzz Rakeťák, proste je toho veľa, takže nezabudnite tu dať like, odber a my sa ideme presunúť do shopu. Sme v shope a máme tu Brawly Days. Brawly Days, ak niekto nevie, tak je to kalendár do Vianoc. A Buzz Lightyear, čiže Buzz Rakeťák, je tu. New Brawler Buzz Lightyear Legendary, takže je to legendárny brawler, ale je len na určitý čas, takže povieme si o ňom bližšie informácie, ale najprv si ho teda vyzdvihneme. Takže Buzz Rakeťák je tu. Tam je to úplne super vidno. Toy Story, Disney Pixar. Buzz Lightyear. Time Limited Brawler. Takže limitovaný brawler. Máme tu Random Presents. A ideme. Skinny. Galactic Gale. A máme tu ešte niečo offers. Máme free. 6. Áno, je to tak 6. 6. výročie a ak máte jednotku, tak ste strašne dobrí. Ja mám teda 5. Dáme Mega Tree. Play event, new ticket every day to play Mega Tree. Takže získavate tikety a za to môžete hrať veľký stromček. Collect presents, win Mega Big Tree games to collect presents. Takže ak vyhráte ten tree, tak vlastne získate darčeky pre svoj klub. Gift day, takže nejaký deň, kedy otvárame darčeky v tom evente. No, to si dneska možno zahráme. Pozrieme sa do týchto, tu nič není. Vyklikali sme si to a ideme sa pozrieť, čo tu môžu padnúť. Takže Present Plunder, Carry the Gift a Bot Drop tam je a Paint Brawl, aha, ale sú tu ešte ďalšie, napríklad hokej, Holiday Habot. Ja by som si chcel zahrať strašne ten hokej, ale ešte to nie je. A Salt Collector tam je, tak to si by som si chcel zahrať ešte. Spirit Warsy, no tak Spirit Warsy nie. Takže, you unlock Buzz Lightyear for a limited time. Check out History Battle Modes. No to vypadá mega huste. Infinity Buzz Lightyear Hypercharge nekonečno, Infinity, ideme na ňo a nemá Star Powerku, Geary ani nič a najlepší teda mod je Cyber mod. Time Limited Brawler, Disney Pixar, Toy Story a je tam Tier Max a má 0 trofej, takže s týmto môžete pušovať ako sa vám zachce. Máme tu tieto veci proste, máte tu na ňo Cyber mod a vlastne nemá ani gadgetu, ani nič a nejde to ani stlačiť. A ide Turbo Boosters a Bravado, takže nemá nič. Active until February 4, takže do februára 4. je tu a my si ideme za ňoho zahrať solo showdown a potom alebo ideme si zahrať rovno ten club event. Dúfam, že tam bude niečo dobré. Carry the Gift. No tak to som ešte nehral. A Buzz Lightyear môžeme si ho dať. Nie, oni si ho dali.
Hnusoby, hnusné. No tak toto už nepôjdeme hrať, lebo ja som chcel hrať s Bazom Rakeťákom. No, Baz Rakeťák má nejaký Augustín a my nemáme nič. No to čo je? Takže musíme ho čo najdlhšie držať. A to bude otrávne úplne. Dobre, držíme ho. Do killu. Šmejdi. Šmejdi. Dobre, ideme. Dobre. Teraz držíme ten darček my. Ne, to čo som robil. No tak to som nerobil moc dobre, ale to je jedno. Máme Edgara, takže on má tu super gadgetu. Načítavaj sa a teraz tam skočíme. No. Nie, to čo je, to je hlúpa. Hnus. Nemôžeme si zahraniť za toho Baza Rakeťáka, takže to je úplná hovadina. Dobre. A teraz ho musím čo najdlhšie držať. Nie. Akože teraz asi prehráme, ale tak to je jedno asi. Ja už neviem, čo mám robiť, takže alebo aj tak prehrali, no jasne. Ideme rovno na to solo asi. Lebo ja si chcem zahrať za toho Baza Lightyeara v normálnej hre. Dobre, takže sme v normálnej hre a my tu máme princíp ako na Kenjim. No a ultimátka je mega dobrá. Porajte sa na to Poka, hej? Na toho Poka. Bum. Bum. No tak smola Drako. A máme tu Hypercharge, takže sorry Ginny, ale Ginny a Bonnie, ale ste dead. A my sme tu, ale tak to je jedno, lebo aj tak vyhráme, takže Utinu si môžeme minúť tak či tak. Traja hráči žijú a dobre, showdown. Kde si ten posledný? Kde je? Ja budem normálne v kríku a keď tu niekto príde, tak ja na neho skočím. Musím chvíľku počkať. No tak to bolo mega. On to nečakal a Season Progress plus 10, vidíte tam ho nahore a teraz som na to započítal do trophy boxu, čo je super, lebo teraz nie. Na konci sezóny bude opening asi väčších, lebo teraz budeme mať Baza Rakeťáka, takže s tým nám to pôjde lepšie. No a my si ideme dať ešte také jedno kolo. Dobre, takže má aj taký pekný pin celkom, nejaký. On vyzerá úplne ako nejaká opica, že nejaký Miko alebo čo. Ale je ináč dobrý podľa mňa, lebo má tie 3 mody a podľa mňa za mňa je to najlepší brawler, ktorý ho môžete mať. A ktorý je vlastne zadarmo a je to legendary brawler. Sice je to limitovaná edícia, ale podľa mňa progres to neviem, lebo ten progres je brutálny, lebo kvôli tomu, že máte aj tie trofy, títo systémy. Ty kokos! Ak ste to nevideli, tak ja vám to tu pretočím.
ale ja som ho úplne totálne zbúral. Kokos. Toto keď budú všetci používať, tak to neviem. Alebo na väčších ránkoch to už budú mať všetci. Ale nikto tu není zatiaľ. Showdown. Však vyminiem si tak gadgety a také nič nemám, takže môžem si ich vyminúť. Povedať teraz. Teraz na ne vybehnem. Aha, no tak škoda. No ja som chcel ešte použiť ultinu, ale škoda. Už nejako odišla. Ďalšie progresy do trophy boxu. Takže ja pôjdem pušovať. A ak tu nemáte odber, zakliknite ho, lebo je to zadarmo. A mne to urobí radosť a chcem by som do konca tohto roku dať 100 odoberateľov, čo asi sa mi nepodarí, ale ja proste dúfam, že sa mi to podarí a vy len zakliknite ten like, proste prosím, je to zadarmo a pozrite si ďalšie moje videá, ak ste nevideli a tento update si budete zahrať a vidíme sa pri nejakých ďalších videách. Čaute.